Ahojte, dnes by som vám chcel predstaviť dlažby a obklady od španielskeho výrobcu. Jedná sa konkrétne o grésové dlažby. Je to séria Potomac. Je vyhotovená v 3 dekoroch, v 3 povrchových úpravách, matná, lesklá, leštená, vo formátoch 60x60, 60x120 alebo 120x120. Sú rektifikované, čiže dajú sa ukladať na tenkú špáru.